Adamovať. Želám vám pekný večer, vitajte na informačnom webinári spoločnosti Skywork Community. Ešte stále to trošku budem škúliť, lebo ešte stále mám externú obrazovku. Ešte nedorazil náhradný diel na môj počítač, takže mi to nejakým spôsobom prepáčte. Nič, menej vítam vás na dnešnom informačnom webináru, ako som už povedal, v tomto čase koronavírusu, ale už vidíme, že tá situácia sa postupne mení k lepšiemu. Pevne verím, že už tie uvoľňovania budú čoraz ráznejšie a pomaly sa dostaneme do normálneho životného tempa. Čo máme nového? Ja som si pozeral dnes správy. Už od soboty funguje pre vás ten systém Level Up. Teraz sa budú načítavať výsledky za marec. Dali sme našim partnerom, investorom taký darček, že nakoľko veľa práce bolo po softwarovej stránke s týmto programom, aby ste o nič neprišli, tak sa spätne naúčtujú tie body, ktoré ste získali v marci a v apríli. A teraz v máji začíname s novými podmienkami, to znamená, že vyšli sme v ústrety požiadavkám tých klientov, investorov, ktorí hovorili, že mali by sme tam dať také jemnejšie podmienky, nakoľko vieme teraz, aká je situácia, tak dali sme naozaj minimálne podmienky účasti v tejto súťaži. Tam je potrebné do mesiaca alebo raz predu mesiaca registrovať jedného človeka, ktorý minimálne $200 podporí projekt spoločnosti Skyway. Ako máte tam možnosť vidieť hodnotné ceny, bude sa vyhodnocovať dve také, by som povedal, kariérne stupne, alebo dve vyhodnotenia budú národné, respektíve štátne umiestnenia prvých 10 v každej krajine a potom celosvetové umiestnenie, čiže dvakrát môžete získať jednak veľmi hodnotné ceny, alebo samozrejme aj body, ktoré si potom budete môcť prenášať každý mesiac a keď sa vám nakumulujú tie body, tak za ten väčší počet bodov o to hodnotnejší darček alebo to hodnotnejšia cena môže byť pre vás zabezpečená, alebo si môžete samozrejme vybrať. Ako už vyšla informácia, spoločnosť Skyway samozrejme pokračuje v aktivitách. Aj v týchto podmienkach, ja som už v nedeľu spomínal, že sme mali videokonferenciu s pánom Junickým, kde sme sa rozprávali aj ešte o jednej možnosti, ktorú on ponúkne investorom, ale o tom, až keď to bude aktuálne, prvýkrát túto informáciu budete počuť na jeho videoblogu v otázkach a odpovediach, ktoré každý týždeň sa vysielajú z Ekotechnoparku. Takže pozrite si teraz najnovšie video, tam budete mať jedno prekvapenie a potom samozrejme vyjdeme s tým aj oficiálne už pred verejnosť, pred vás. Ako sme už videli aj v správach, spoločnosť Skyway prechádza na nový systém, na vylepšený systém transportu, to znamená, že do našich unibajkov, unibusov sa bude sa implementovať umelá inteligencia. To znamená, že mení sa samozrejme štruktúra kolajníc, zberačov energie a tak ďalej. Takže bude o tom ešte veľa správ. Nezabudnite si otvoriť sem tam vaše správy, sledovať tieto veci. 12.
mája bude taká online konferencia, taká dvapolhodinová. Ja vám ešte presný čas poviem. Posielajte mi dovtedy vaše otázky, to, čo vás zaujíma, to, čo by malo oznieť na tej konferencii do mailu. Bude aj samozrejme osobitná výzva, že je to útorok, budúci týždeň, ak sa nemýlim. Či to bude o večerných hodinách, alebo v priebehu dňa, to vám ešte oznámim, ale vo väčšine tých krajín, kde sa aktívne pracuje, tak všade sa budú robiť tieto online konferencie, aby ste dostali odpovede na otázky, aby sme vás informovali o novinkách, aby vystúpili tam niektorí členovia vedenia spoločnosti Spyward Community. Takže majte sa v budúci týždeň na to tešiť. Ak to bude vo večerných hodinách, tak potom samozrejme tento webinár v budúci útorok nebol, ale ak to bude priebehu dňa, tak to webinár samozrejme urobíme. Čiže takisto ako pani Unický nám hovorila počas videokonferencie, že napriek tomu, že momentálne sa držiava Bielorusku, kde zabezpečuje práce vo výrobnom závode, kde závod funguje, pripravujú sa technológie v rámci projektov, ktoré sú aktuálne. V kancelárii tiež ľudia, technici pracujú, ako spomínal, že niektorí majú dovolenky, ale vieme, že Bielorusko nejaké obmedzenia nie sú tam, ten život ide normálne aj v tomto období. Jedna vec, že riadi práce v Marinej Gorke. Hovoril som aj o tom, že idú sa stávať dve paralelné trate, to znamená 2,5-kilometrová ťažká trasa v Šarži pre osobnú dopravu, to je pre veľkokapacitné minibusy do 100 osôb a paralelne z toho sa bude stavať, alebo už sa stavia aj 2,5-kilometrová trasa pre ťažké kontajnery morské a to isté sa bude robiť aj v Marinej Gorke. Čiže naozaj Pajnické teraz potrebuje našu lojalitu, potrebuje našu podporu, aby tieto zvýšené investície, ktoré vyžadujú tieto dva paralelné projekty, aby proste boli v dostatočnej výške zabezpečené. Veľmi dôležitá diskusia bola okolo EXPA. Hovorí, že on si tiež osobne myslí, že EXPO sa preloží na budúci rok, ale to finálne rozhodnutie má padnúť v júni, ako som už avizoval, ale pripomienkoval nám, že proste on má aj plán B. Pokiaľ ten plán A nevyjde, že EXPO sa neuskutoční, respektíve sa presunie na budúci rok, tak plán B hovorí to, že spoločnosť Skyway bude pripravená prezentovať tri exponáty v centre, v našom centre v Šarži do októbra. To znamená, že v októbri, v tom čase, keď sa mali otvoriť brány výstavy EXPA, tak spoločnosť Skyway bude mať pripravené tri exponáty na prezentovanie priamo v našom centre. Čiže tí záujemcovia, ktorí tak či tak prídu do Dubaja a budú mať záujem, to sú investori, proste rôzne delegácie, budú mať možnosť prísť do Šarže, tam si sadnúť do našej technológie, obzrieť si ho, previesť sa a potom nasledujúcich krokov robiť nejaké kontrakty. Samozrejme, otázne je, ešte nie je jasné to, ako to bude zmluv, ktoré pán Judický avizoval ešte počas ekofestivalu v auguste vlaňajšom roku, počas vlaňajšieho roka. Viete, že on hovoril, že sú pripravené, lebo sa pripravujú kontrakty do nejakej výšky 50 miliárd dolárov. Či sa to podpíše aj napriek tomu, že EXPO nebude, alebo sa to práve možno bude podpisovať ekodome v
v našom centre v Šarži určite dostaneme dopredu informácie. Z tohto jeden moment ma zaujal, ja som už o tom hovoril niekoľkokrát, že v tomto období je pre každého z nás dobré mať plán B. Keď mi vyjde plán A, dobré v šuplíku, proste mať plán B, vyťahnuť, začať ho realizovať. A práve tieto informačné webináre môžu byť takýmto tzv. Plánom B pre vašich známych, priateľov, blízkych, ktorých máte možnosť na tieto informačné webináre, aby sa dozvedeli tie prvé základné informácie z prvej ruky. Čiže je to robené pre vás, je to robené pre vašich známych, blízkych, kamarátov. Samozrejme, je potrebné ich prihlasovať na tieto webináre. Ja som už hovoril, že už od tohto týždňa v dobe najších hodinách o 10.00 tieto informačné webináre nebudú. Budú sa uskutočňovať už len v týchto večerných hodinách každý útorok, štvrtok, nedeľu o 20.00 hodine všetky 3 dni. Poďme teraz na tú prezentáciu. Predtým dovolte, aby som sa vám predstavil. Moje meno je František Solár. Som absolventom Slovenskej technickej univerzity Bratislava od decembra v roku 2015 investor alebo podporovateľ projektu spoločnosti Skyway. Od roku 2017 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. A za každým začínam s týmito malbami, ktoré nakreslil maliar Eymen ešte v cárskom Rusku v roku 1914, kde na týchto malbách je namalovaný tie dopravné systémy na druhej úrovni. Teraz si hľadám šípku a neviem, kde mi je. Aha, už som našiel. Vidíte, že zvláštnosťou týchto malieb je, že maliar Eymen mal víziu, ja vo všeobecnosti mám rád umelcov, ktorí majú víziu, ktorí majú vízie, aj teda sa filmárov, ktorí nám natočia nejaký fantastický film, nejaké sci-fi alebo science fiction, a sme v postupnom čase toho svetka, že tie scenáre z toho filmu sa začínajú naplňovať a presne v takomto zmysle hovoríme o tomto maliárovi Eymenovi, ktorý už v roku 1914 kreslil rôzne takéto fantastické pre tú dobu obrazy, kde, ako to môžete vidieť, aj dopravu na druhej úrovni. A tomu druhom obrázku je tiež nejaká malovaná situácia v tom čase v cárskom Rusku. Samozrejme málo. A aj napriek tomu opäť môžeme vidieť túto nejakú dopravu na druhej úrovni a takisto aj na tejto malbe vidíme nejaký stožiar a tiež nejaké vagóny doprava nad hlavami Moskovčanov. Ja by som povedal toľko, že maliar Eymen dal názov týmto kolážom alebo týmto obrazom, taký spoločný názov, že Moskva 200 rokov, tak by som chcel tam hore ubezpečiť, že sme ho predbehli o 100 rokov, nakoľko ak si prečítate bielu knihu spoločnosti Skyway, White Paper, tak v tej časti, kde sa píše o plánoch spoločnosti Roadmap, tak sú tam už popísané projekty, ktoré sa týkajú Moskvy. Je to veľmi pekné, že tento človek mal takýto sen alebo takúto víziu, len škoda, že sme to dotiahli nejak sem, že od toho času. To sú reálne obrázky, tento vľavo je obrázok zo Spojených štátov a tieto obrázky sú z veľkomiest v Ázii. Ja som videl aj jednu situáciu, či Spojených štátov, alebo vo viacerých mestách v Ázii, jedným slovom, tá situácia v doprave je katastrofická. Samozrejme, podobná situácia je aj v prístavoch, kde sa prepravujú morské kontajnery. Ja som osobne videl situáciu dvoch prístavov v Hamburgu, v Nemecku, keď som
zvykol chodievať do Dánska autom, lebo tam naložili sa autom na loď a preplavili sme sa do Dánska, alebo v prístave Montevideo v Uruguayi, kde tento prístav je takou vstupnou bránou pre Južnú Ameriku, tam som videl kontajnery naukladené do výšky 5-6 poschodových budov a čakali na transport do utrobenia. Čiže tá situácia je naozaj neutešená. Otázka je, ako ďalej s riešením. To sú také hlavné problémy dnešnej dopravy. Môžeme vidieť, že preťaženie dopravných ciest, čo je naozaj pravda, nakoľko už za posledných 5-6 rokov máme takú skúsenosť, že už aj v tých menších okresných mestách sú zápchy. Tu na okolí, kde ja žijem, Dunajská Streda, Komárno, Štúrovo, Galanta, Šala, Nové Zámky, ešte pred takými 5 rokmi zápchy neboli, momentálne už tie zápchy sú aj v týchto menších mestách. Nehovoriac o Bratislave, napríklad o Košiciach a tak ďalej o tých veľkých miest. Nedostatočná bezpečnosť. Každý rok zomiera na cestách okolo 1,5 milióna ľudí v dôsledku dopravných nehôd. 20 miliónov ľudí ostáva doživotne postihnutých tiež v dôsledku dopravných nehôd. To sú ohromné, ohromné čísla, koľko za 10 rokov na cestách zomrie, alebo vymrie, tak povedia, celé Československo, 15 miliónov ľudí. Vyčisťovanie životného prostredia, kardinálny problém, a osobne si myslím, že Greta nás nezachráni, už je potrebné robiť naozaj konkrétne seriózne kroky k zastaveniu alebo znižovaniu toho znečisťovania životného prostredia, nakoľko vedci hovoria, že pokiaľ už teraz sa naozaj nebudú robiť veľmi rázne, konkrétne, cielené kroky, tak o 10 rokov sa dostaneme do bodu, z ktorého už nebude návratu. A to si potom asi neviem predstaviť, čo to všetko bude znamenať aj pre zvieraciu ríšu, proste pre živočíchov, ktoré žijú v moriach, v oceánoch a tak ďalej. Že naozaj toto bolo aj jedno z takých, som povedal, z najhlavnejších kritérií, kvôli ktorému som sa rozhodol a ja podporovať tento projekt spoločnosti Skyway, nakoľko bude v budúcnosti veľmi veľa hovoriť do znižovania a znečisťovania životného prostredia. Vysoká energetická spotreba, aj napriek tomu, že každý rok sa objavujú nové technológie, a nedarí sa ustabilizovať spotrebu zdrojov a každým rokom tá spotreba zdrojov stúpa. A tým pádom samozrejme následky na našu zem, nakoľko sa ťaží čím ďalej, tým viacej surovín. Ja som videl v niektorých arabských krajinách, ako Spojených arabských emirátov, v Dubaji, v Katari, v Ománe, vybudované krásne cesty, naozaj majú kvalitnú technológiu, vedia tie cesty budovať aj v tých ťažkých podmienkách. Ale viete, tam, kde bola včera cesta, dnes príde púštna búrka a už cesty nie. Sú tam potom obrovské problémy s odstraňovaním tých nánosov piesku z tých ciest. Určite sme všetci svedkami veľakrát, že sa rúcajú mosty. Každý mesiac môžeme vidieť nejaké správy, že opäť v Taliansku minulý mesiac sa zrútil most, že tam bola kalamita, tam boli veľké dažde, tam voda odniesla most. Alebo prežívame nieraz vo svojich životoch počas zimy kalamitu. No príroda už je raz taká. Samozrejme, veľký vplyv na to máme my, všetci ľudia, nakoľko neničíme len sami seba tými činnostami, ktoré robíme, a ničíme aj zvieratá, ničíme celú planétu. Naozaj je tu už čas už len nehovoriť o tom, že aká je tá situácia hrozná a čo nás čaká do budúcnosti, ale tu je čas už robenia konkrétnych krokov, veľmi serióznych krokov. Áno, možno taký malý krôčik k zlepšeniu sú aj elektromobily.
alebo elektroauta, lenže je potrebné si uvedomiť, že každý elektromobil potrebuje elektrickú energiu, ktorú je potrebné niekde vyrobiť. A tieto elektrárne, a samozrejme v elektrárne, na tieto elektrárne spadajú uhlie, plyn, ropu, máme atomové elektrárne, tam je zase problém s nukleárnym odpadom. Čiže áno, niekde tú situáciu možno vylepšiť, nevyriešime zápchy, nevyriešime početnosť a je to veľmi, veľmi problematické, lebo už aj vedci hovoria o tom, že tá negatívna uhlíková stopa v prírode po elektromobiloch je o mnoho väčšia ako napríklad v prípade dieselových motorov. Tam sú zase veľké problémy s batériami. No a štúdia rôzne hovoria napríklad, že teraz, keby sme na Slovensku vymenili všetky dieselové auta, vrátane kamiónov za elektromobily, tak by sme potrebovali postaviť ešte jednu elektráreň Mochovná, také ako sú Mochovce. Takže naozaj je otázne, určite toto nie je finálne riešenie, tak by som povedal. Ľudstvo už dávnejšie sa snaží, a koniec koncov som spomínal toho Maliara Inema, stavať dopravné systémy na druhej úrovni. Toto je magneticko-levitujúci systém, pozrite sa na to, na tie tony a tony materiálu, betónu, ocele a rôznych špeciálnych materiálov, ktoré je potrebné použiť na výstavbu takéto trati. Toto je magneticko-levitujúci systém, ktorého výstavba jedného kilometra je minimálne 70 miliónov dolárov. Jeden kilometr trate 70 miliónov dolárov. A teraz si predstavte, že ktorý štát si dovolí takéto investície a postaviť takú celonárodnú dopravnú sieť, takú dopravnú systému. Samozrejme, tým pádom, že drahá výstavba, veľmi drahá sú, veľmi vysoké sú aj prevádzkové náklady, takže výstavbou trate nekončí investovanie do týchto dopravných systémov. V Nemecku po svetovej vojne sa začali stavať, myslím, v dvoch alebo v troch miestach sa postavili tiež dopravné systémy, respektíve taká doprava na druhej úrovni, lenže samozrejme už v týchto časoch nefunguje ani jedna a pozrite sa na tie, na tú konštrukciu, na to monštrum. Asi by to nevyzeralo veľmi pekne v našich mestách momentálne. Čína je takým veľkým podporovateľom výstavby dopravných systémov na druhej úrovni, že opäť tu narážame na prekážku tejto konštrukcie, to mohutná oceľová konštrukcia, ktorá zaberie jednak veľa miest a určite to nie je nejaké esteticky dobre vymyslené. Ja zastále spomínam na tie moje detské roky, keď som ako zo školy, mali sme školský výlet v starom Smokovci, Vysoký Tatra, kde som sa prvýkrát viezol na zubačke, to bol ohromný zážitok pre mňa. Užite mi dáte zapravdu, že ani zubačky nevyriešia proste problém dopravy v horských oblastiach a to božne ani takéto vleky, lanovky. Aby som vám dnes chcel predstaviť náš revolučný inovatívny dopravný systém pre 21. storočie spoločnosti Skyway, ktorý u súčasnosti je v prevádzke. Hovorím kvôli tomu, že možno tým noví, ktorí ste tu dnes prvýkrát sa zdajú tieto obrázky, alebo tento obrázok, ako som hovoril v úvode, že science fiction, ale ubezpečujem vás, že tie dopravné systémy sú už ocertifikované a sú už prevádzke. Zvláštnosťou tohto dopravného systému je samozrejme to, že sa stavia na druhej úrovni, na rôznych typoch kolajnicových systémov, to môže byť takáto kolajnicová estakáda, akú máte možnosť tu vidieť, respektíve to môže byť jednokolajka alebo dvojkolajka. Na takúto estakádu kolajnicovú môže vyniesiť až 4 druhy dopravných systémov na sebe nezávislí. Sú tzv. Androidy, dopravné androidy. Ja som hovoril v úvode, že už momentálne spoločnosť Skyway prechádza na
robotické systémy s umelou inteligenciou. Samozrejme, tieto systémy komunikujú medzi sebou. Tuto môžete vidieť taký nákladný dopravný systém. Toto je závesný systém a návesný vysokorýchlostný dopravný systém. Tuto je mestský, medzimestský. A samozrejme, ešte sa môžu umiestniť ľahký, stredne ľahký dopravný systém. Tým naozaj 4 druhy dopravných systémov na jednu kolajnicovú estakádu, tak si potom predstavte tú efektivitu tejto dopravy. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku. Ja o tom ešte budem hovoriť. Tuto vidíte trojsekciovaný unibus mestskej dopravy, ktorý dosahuje rýchlosť do 150 km za hodinu. Takisto tento unibike, vidíte, že toto je extrémne tenká kolajnica, úplne iný typ kolajnica ako táto estakáda tu. Táto kolajnica má hrúbku asi takú, ako tento môj mobil. Ja som sa niekoľkokrát viezol už na týchto dopravných systémoch ekotechnoparku v Marinej Gorke. No a zvláštnosťou týchto kolajníc je, že vnútri sú napnuté struny. Preto sa to volá aj strunová doprava. To sú uhlíkovo ocelové struny, ktoré sú napnuté na určité pnutie a toto pnutie určuje vlastne nosnosť tých kolajníc, ktoré sú ešte znútra vyplnené špeciálnou antikoróznou takou betónovou zmesou. Čiže nie je lanovka, nie je lana, ale struny, alebo strunové kolajnice. Tuto je dôkaz toho, že keď sa zvýši pnutie tých strún vo vnútri kolajníc, tak sa môže na tento systém zavesiť aj ťažší dopravný systém. To je vlastne 14-miestný unibus. Ďalšou takou kuriozitou alebo zvláštnosťou je, že všetky potrebné vodiče, káble, internet a tak ďalej sú umiestnené vnútri týchto kolajníc, čiže nevyžaduje sa kopanie nejakých kanálov, neukladanie káblov, prenos grafické energie a tak ďalej. Toto je tiež reálny obrázok z ekotechnoparku. Náš dopravný systém Unilio, ktorý dosahuje maximálnu rýchlosť 500 km za hodinu. Tuto vidíme ďalej riešenie pre nákladnú dopravu, časť riešení pre nákladnú dopravu. Toto je kontajner, taký 1 meter kubický na prepravu sypkých materiálov. Tuto hore môžete vidieť pásový dopravník, ktorý sa môže postaviť aj na dĺžku a na diaľku 100 km. Dopraviť napríklad vyťaženú surovinu priamo z baniek spracovávateľovi. Tu na hornom obrázku vidíte náš taký najľahší, ten light transportation system, najľahší dopravný systém Univind, ktorý je ako jednokolajový, vidíte tu jednokolajku, a je využiteľný v horských obrastiach práve náhrada za tú zubačku alebo tie lanovky. Toto už vidíme kombinovaný dopravný systém, toto je tiež reálny obrázok a takto tieto systémy aj jazdili nezávisle od seba. Toto je mestský dopravný systém, už som hovoril Unibus, a toto je vysokorýchlostný dopravný systém s 500 km rýchlosťou za hodinu a tuto v pozadí vidíte našu stanicu. Tento obrazok je práve z toho ekofestivalu, ktorý sa uskutočnil v lani v auguste. Toto je fotomontáž, ale pre porovnanie veľmi výstižná, by som povedal, fotografia, totiž aj tento most je strunový. Vidíte, aj tento most držia takéto struny, takéto lana. U nás tieto lana sú umiestnené v týchto kolajniciach. A teraz si predstavte, alebo si porovnajte jednak prevádzkové náklady na potrebné na dopravu nášho dopravného systému, prevádzkové náklady na udržanie tohto mostu a investičné náklady. Je dokonca v tomto prípade s takýmito kolajnicami nepotrebujeme ani tieto dva stožiare, tu lebo 600 metrov
vieme preklenúť vzdialenosť bez podporných prvkov, čiže bez stožiarov. Samozrejme, každá jedna kabína nášho dopravného systému je samostatná riadiaca jednotka, nezávisle na sebe, napriek tomu samozrejme spolu komunikujú. My napríklad v tej špičke ráno a po obede, keď ľudia idú do práce, idú z práce, môžeme pridať niekoľko kabínek a cez deň, keď cestujúcich je menej, tak môžeme ubrať. Čiže vieme variovať, je tam variácia veľmi vysoká. A ja si kľudne potom viem predstaviť napríklad ako Bratislavu, most SMP, len tuto mi chýba hrad náš bratislavský. A ja som už hovoril Miera, že mám obrázky aj z Bratislavy, ako by bol riešený dopravný systém nad Dunajom. No a keď porovnáme ceny, či už investičné náklady, alebo prevádzkové náklady, by sme v Bratislave mohli každú ulicu, ktorá ústie k Dunaju, spojiť s opačnou stranou s Petržalkou za zlomok ceny, ktorý je potrebný na vybudovanie takéhoto mostu. Toto je tiež fotomontáž, to je pre ilustráciu. Tu vidíte zase kombináciu mestského dopravného systému Unibusu s prepravou nákladných morských kontajnerov. Práve takáto trasa sa momentálne buduje v Šarži v Spojených arabských emirátoch. Tu je riešenie pre vykládku a nakládku námorných nákladných lodí bez toho, aby bola potreba vybudovania výstavu. Poďme sa pozrieť na spotrebu, lebo ja som hovoril, že tie požiadavky na dopravu pre 21. storočie sú veľmi náročné a jeden z kľúčových momentov je aj samozrejme spotreba, čiže úspora surovín. A ja som vám vybral dva prípady, tento 14-miestny Unibus, pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. 0,12 litra paliva na jedného cestujúceho. Tento Unilead, ktorý dosahuje rýchlosť 500 km za hodinu so 6 osobami, so 6 cestujúcimi, na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,93 litra paliva na jedného cestujúceho. 1,6 litrov na 6 ľudí. Tieto sú ohromné úspory, to sú miliónové tona úspory pohodných môd každý rok. Toto je, myslím si, cesta, ako ísť ďalej a ako naplňať tú myšlienku šetrenia surovín alebo spotreby, znižovanie spotreby. Samozrejme, veľmi dôležité sú aj ďalšie kľúčové parametre, medzi ktoré patria investičné náklady v porovnaní s inými konvenčnými dopravnými systémami, ako električková doprava, nákladná automobilová doprava, jednokolajka, letecká doprava, metro, magnetickolevitujúci systém, železničná doprava, napríklad lodná doprava alebo lanovkové systémy. Tak vidíte, naša technológia, ten obrázok zelený, napríklad investičné náklady sú úplne nízke. Prevádzkové náklady sú niekoľkokrát nižšie ako v iných typoch alebo iných druhov konvenčných dopravných systémov. Spotreba energii, to som vám pred chvíľou demonstroval. Kapacita našej dopravy. Maximálna kapacita moskovského metra, ktoré sa považuje jedno z najväčších vo svete, je 40 tisíc cestujúcich za hodinu. To je maximálna kapacita prepravy. Maximálna kapacita nášho dopravného systému je 50 tisíc cestujúcich za hodinu. Poďme sa pozrieť na zečistenie životného prostredia. S našou technológiou minimálne. A toto je cesta, ako znižovať postupnými reálnymi krokmi znečisťovanie životného prostredia. Nehodovosť. Čiže naozaj, keď si pozriete tieto parametre, ktoré boli zostavené s nezávislými výskumníkmi, tak môžeme povedať, že všetky dôležité parametre, všetky dôležité požiadavky, ktoré
sú kladené na modernú, inovatívnu dopravu pre 21. storočie náš dopravný systém spĺňa. Čiže vráťme sa ešte raz s tým problémom, o ktorých sme hovorili v úvode, problémy dnešnej dopravy. Preťaženie dopravy ciest, no v našom prípade vyriešené, nakoľko naše dopravné systémy sú stavané na druhej úrovni, 5, 10, 15, 20, 30, 50 metrov nad zemou, kde nemôže dojsť k preťaženiu dopravných ciest. Ja som hovoril, že tieto dopravné systémy, tieto kabinky komunikujú medzi sebou, prispôsobujú si rýchlosť, držia si odstup a tak ďalej. Čiže naozaj je tam využitá najmodernejšia technológia. Nedostatočná bezpečnosť. V našich dopravných systémoch sú použité najmodernejšie bezpečnostné prvky. Rôzne kamery, rôzne snímače, čidlá, detektory, ultrafialové, ultračervené lúče, detektory lietadiel, detektory dronov a tak ďalej, skenovanie tvári po novom. Takže naozaj firma venuje veľmi, veľmi veľkú pozornosť bezpečnosti ako také. Začisťovanie životného prostredia. Ja som vám ukazoval spotrebu, naše dopravné systémy využívajú zelenú energiu, aj spoločnosť, ktorá sa založila v Spojených národných emirátoch, sa zaoberá len so zelenou energiou, čistou energiou, spoločnosť GreenTech. A aby som tu nezabudol spomenúť, že spoločnosť KV to nie je len o doprave. Spoločnosť KV je naozaj o využití zelenej energie dostupnej každému. To je využitie humusu, využitie rôznych ekodomov, využitie rôznych iných systémov, ktoré postupne sa budú dostávať do života v rámci našich projektov. Vysoká energetická spotreba, ja som vám demonstroval, spotreba našich dopravných systémov v porovnaní s inými slovenskými dopravnými systémami je neporovnateľne nízka. Kto je autorom tejto unikátnej strunovej dopravy? Autorom je pán Anatolij Eduardovič Unický, je to ruský vedec, člen Akadémie Ruska a člen organizácie ruských kozmonautov. Je to človek, ktorého veľmi dobre poznám, je to môj priateľ, môžem s kľudným svedomím povedať, veľakrát som sa s tým stretol, sme sa rozprávali. Obetoval 40 rokov, viac ako 40 rokov zo svojho života, aby vymyslel, nadizajnoval, zostrojil a uviedol do praxe túto strunovú technológiu. On vlastnými slovami povedal, vytváram odvetvie dopravy, infraštruktúry s potenciálom, ktorý nie je horší ako odvetvie leteckej dopravy, železničnej a automobilovej dopravy. Čiže naozaj môžete byť účastníkom, respektíve už ste unikátneho celosvetového projektu a podporovateľom projektu a firmy, ktorá neuveriteľne rastie. Viete, o spoločnosti Skyway sa píše veľmi veľa na internete a veľmi veľa diskusí sa vedie. Aj samozrejme negatívne. A hlavne mladí ľudia, keď presne nevedia, o akú technológiu sa jedná, nevedia rozlíšiť, že máme tu spoločnosti v holdingu sústredené, ktoré sú také isté ako iné výrobné závody, kde sa zaoberajú od výskumu vývoja cez certifikáciu, implementáciu, výrobu a tak ďalej. Všetky tieto bežné činnosti, ktoré robí iný závod výrobný. A tá druhá stránka veci, kde je technológia Skyway. A potom sú organizácie, momentálne dve organizácie, ktoré zabezpečujú financovanie tohto holdingu a financovanie vývoja, výroby, technológie, financovanie certifikačného procesu. A to je jedna z týchto spoločností, aj Skyworld Community. A skôr sa tomu môžem povedať, že ja som sa aj zúčastňoval týchto diskusných skupín, ale po nejakom čase som usúdil, že nemá asi žiadny význam, lebo títo ľudia len rozprávajú a nevedia, o čom rozprávajú.
A preto pre mňa dôležitejšie je, že spoločnosť už 5 rokov sa zúčastňuje, pravidelne sa zúčastňuje najväčších dopravných výstav po celom svete. Toto sú obrázky z výstavy Inotrans v roku 2016, kde sme predstavili odbornej verejnosti náš Unibus a Unibike. A toto sú ľudia čakajúci pred našim stánkom. Takýto nával bol každý deň pri našom stánku. Pozrite sa, toto je výrobca lanovkových kabín. Každý je chrbtom. Každý sa pozerá na náš stánok. Kedy pán Junický v roku 2016 povedal, že o 2 roky prídeme opäť na Inotrans, po výstav Inotrans sa to na každé 2 roky, a prinesieme na unikátny dopravný systém. Slovo dodržal a v roku 2018 sme sa znovu zúčastnili výstavy Inotrans v Berlíne, kde sme priviezli náš Uniliot s rýchlosťou 500 km za hodinu. Samozrejme, že mimo Inotrans sú zúčastnili rôznych veľkých svetových výstav, či už v Moskve, či už v Dili, v Indii, či už v Indonézii, či už v Dubaji. Že naozaj tá odbornosť o technológii už vie svoje. Už sa píšu aj v odborných časopisoch. Ako som hovoril v úvode, pracuje sa na reálnych projektoch. A tento rok, to je rok, keď sa technológia privedie na svetový dopravný trh. Všetky činnosti spoločnosti sú certifikované. Spoločnosťou TÜV, Thüringen, certifikácie na bezpečnosť, certifikácie na kvalitu, certifikácie na environment a tak ďalej. Čiže naozaj činnosti sa vykonávajú na základe interných aj externých auditov. Spoločnosť má hlavné sídlo v Minsku, v hlavnom meste Bieloruska. Máme tam vlastné kancelárske priestory, máme tam vlastné dielne, samozrejme vývojové štúdia, dizajnové štúdia. Momentálne pracuje pre spoločnosť viac ako 1000 vysoko kvalifikovaných odborníkov. Tu sú inžinieri, konštruktéri, dizajnéri, IT manažéri, respektíve IT inžinieri, vynálezcovia. Takže naozaj je to spoločnosť, ktorá sa veľmi, veľmi rapidne rozrastá. Samozrejme, v Minsku máme aj výrobný závod, ktorý sme vlani rozšírili. Momentálne tento výrobný závod je prichystaný formou rolling stocku uspokojovať prvé požiadavky našich zákazníkov. Ja som už spomínal Ecotechnopark, áno, máme takúto, by som povedal, bývalý tankodrom, kde ešte pred 6 rokmi boli obrovské jamiská po nájazdoch s tankami, kde sa tento areál upravil, je to 37 hektárový pozemok, kde už je momentálne postavených 6 dopravných systémov, väčšina z nich je už aj ocertifikovaná. Tento ekotechnopark sa postavil asi 60 km od Minska, dedinka vo mestečku Malina Gorka. Momentálne slúži ako taká výkladná skriňa, slúži také konštrukčné certifikačné centrum pre našu spoločnosť. Samozrejme je k dispozícii návštevám, kde za posledné roky desiatky a desiatky zahraničných štátnych návštev absolvovalo návštevu tohto technoparku a previezlo sa v našich technológiách aj rôzne významné osobnosti, napríklad vami návštev Lego Technoparský v Segal a rôzne iní veľmi dôležití ľudia. Momentálne spoločnosť stavia už druhé svoje centrum v Spojených arabských emirátoch v Šarži. Vlani sa postavila 400-metrová trasa na certifikáciu. Je to certifikačná trasa pre certifikáciu Unibusu štvormiestného. Momentálne sa dokončuje výstavba alebo konštrukcia alebo výstavba prvého a jediného dreveného ekodomu v Spojených arabských emirátoch. Tento ekodom samozrejme bude slúžiť na prezentácie, na tiež na vítanie hostí
ktorí budú prichádzať, alebo delegácii, ktorí budú prichádzať do tohto centra. Momentálne, ako som hovoril, sa stavajú dve paralelné trate, 2,5 kilometrové, jedna bude slúžiť na dopravu študentov do americkej univerzity, kde všude viac ako 50 tisíc študentov. Hovoril som, že to bude trasa pre veľkokapacitný unibus. A druhá trasa, ktorá sa paralelne stavia, je doprava takýchto morských kontajnerov, nakoľko je veľký záujem tých prímorských štátov o tento systém dopravy. Na tomto obrázku môžete vidieť, to sú reálne obrázky, samozrejme ešte z roku 2019, kde je vyobrazený alebo odfotografovaný náš štvormiestny unibus, VIP unibus, kde boli použité rôzne kompozitné materiály, vnútri je popršívaná koža, chladnička, monitory, samozrejme rôzne, dvojitá klimatizácia, rôzne systémy, môžete si vôňu vybrať a tak ďalej, ako chcete dýchať. Ja som mal možnosť sedieť v tomto unibuse ešte, keď bol v Minsku o výrobnom závode, no paráda. Je tam väčší komfort ako business klase v lietadle. Samozrejme, že táto trasa bola postavená na jednom a druhom konci. Celá trasa má dĺžku 400 metrov. Môžeme s veľkou hrdosťou konštatovať, že vláda Spojených arabských emirátov na návrh ministerstva dopravy vybrala 15 projektov, ktoré sa v blízkej budúcnosti budú realizovať v Dubaji a medzi tých 15 projektov je aj projekt spoločnosti Skyway. Je to 15-kilometrová trasa s 21 stanicami, ktorá sa bude stavať priamo v centre Dubaja. Poďme si ešte zhrnúť tie požiadavky, aké sú kladené na transport 21. storočia. Môžem s hrdosťou povedať, že všetky tie požiadavky náš dopravný systém spĺňa. Je inovatívny. Áno, nie sú vybudované ešte reálne projekty, ale ako som hovoril, tento rok sa začnú budovať reálne projekty s našou technológiou. Nadzemný, dosahuje vysokú rýchlosť, je bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný, aj do mestských dopravných systémov a čo je veľmi dôležitý, je priateľský k životnému prostrediu. Teraz by som vám trošku povedal o histórii spoločnosti o financovaní. Som hovoril, že pán Junický začal robiť na dizajne tejto strunovej technológie už v roku 1978, to viac ako 40 rokov. Samozrejme vývoj dizajnu a rôznych skúšok a tak ďalej trvali veľmi dlho ako obyčajne pri nových systémoch. V 2014 začalo financovanie projektu, ktorú sa ešte vrátim. V 2015 začala výstavba ekotechnoparku, projektovanie, výstavba, postupná konštrukcia. V 2018 sa rozbehol prvý unibike v novembri v našom ekotechnoparku. Začala sa demonstrácia, certifikačný proces. A momentálne sa nachádzame v roku 2020, kde už som hovoril, vyvádzame tento dopravný systém, túto novú dopravnú inovatívnu technológiu na svetový dopravný trh. Čiže už sme v tej fáze implementácie. Ako to je s financovaním tohto projektu? Ja som hovoril, že celé financovanie začínalo v roku 2014 formou crowdfundingu, čiže také spoločenské investovanie, kde každý z nás môže podporiť tento projekt. My nepredávame akcie, nekupujeme akcie, čiže nie sme povinní mať nejaké povolenie od finančných úradov alebo od Národnej banky. Všetky príspevky do projektu sa robia na základe konvertibilnej zmluvy. To znamená, to sú zabezpečené investície. V roku 2014 apríli začala prvá etapa, nakoľko celý ten cyklus vývoj, výskum, výstavba, demonstrácia, certifikácia a implementovanie dopravného systému bol rozdelené do 15 etáp.
Každá etapa je presne zadefinovaná, aké práce, aké úkony je potrebné urobiť a koľko financií je potrebné v každej etape, aby sa priniesli do firmy. A keď sa splnia všetky tieto podmienky, tak sa prechádza na ďalšiu etapu. Samozrejme, za to, že človek podporí tento projekt, dostáva opcie na budúcej akcie alebo podiely spoločnosti a tým pádom sa stáva spolumajiteľom technológie. Samozrejme, v každej etape za iných podmienok. Global Transport Investment je materskou spoločnosťou. Holdingu emitovala podiely v hodnote 400 miliárd dolárov s nominálnou hodnotou 1 dolár. Každý podiel, každý startupový podiel, každá tá opcia má nominálnu hodnotu 1 dolár. Aby to bolo, ten projekt bol príťažlivý pre ľudí, tak samozrejme v každej etape, ako som hovoril, sú iné podmienky diskontu, zliav z tej, z toho jedného dolára. V tej prvej etape tam boli diskonty s hodnotou až 1500. To znamená, že ten jeden podiel stál 0,00066 dolára. Momentálne ten priemerný diskont, nakoľko sme už v predposlednej 14. etape, teraz si predstavte, aká dlhá doba a koľko enormne množstvo prác bolo potrebných urobiť, aby sme sa dostali od prvej etapy do 14. etapy. Sme v predposlednej 14. etape, kde ten priemerný diskont je 1:35. Čiže to vnútorné zhodnocovanie tých opcií, tých podielov je 42-násobné. Momentálne ten jeden podiel vyjde 0,033 alebo 0,035. Takže je ešte čas, samozrejme, prísť na základe podpory projektu k týmto podielom, nakoľko firma je už v procese chystania sa na IPO. Samozrejme, predtým ešte v júli bude verejná ponuka tokenov SVG, Skyway, Global Token vyjde na trh. Tá prvá ponuka sa bude týkať množstva 60 miliónov dolárov. Neviem sa teraz predstaviť, ako dlho bude trvať tá prvá ponuka, či to bude týždeň, či mesiac, či dlhšie obdobie, ale prispieje to k urýchleniu ukončenia startupovej fázy. Takže naozaj teraz je ešte čas, nakoľko dojsť k týmto podielom, nakoľko v tej 15. etape už tie diskonty budú tak nízke, že až na konci 15. etapy sa tá reálna hodnota tých podielov vyrovná k nominálnej a z nominálna hodnota 1 dolár sa pôjde na burzu. Myslíte, že to má nejaký silný zásadný vplyv na progres projektu? Ak ty myslíte, pani alebo sešná Lucia, preloženie toho expa, tak to nemá absolútne žiadny negatívny vplyv na progres projektu. Čiže poďme si to ukázať. No a v každej etape sú v dispozícii špeciálne programy, investičné programy, respektíve podporné programy projektu. Tieto programy sú buď jednorázové, to znamená jednorázová splátka, alebo splátkové. Sú rôzne dvojmesačné, 5-mesačné, 9-mesačné, 10-mesačné splátkové programy, čiže každý si môže vybrať podľa toho, ako mu to financie dovolia. Pozrieme sa na jeden z nich, na investovanie cez program Inotrans. Pri investovaní 1000 dolárov dostávate 33 000 podielov s diskontom 1:33. To znamená, že ten jeden podiel, tá reálna hodnota momentálne 0,033 dolára.
A keď som hovoril, že spoločnosť pôjde na burzu s hodnotou, nominálnou hodnotou 1 dolár, okamžite dňom vstupu na burzu máte v rukách 33 tisíc podielov, z ktorých každý, už to máte obchodovateľné akcie, každú s hodnotou 1 dolár. A potom sa uvidí, kde ten pohyb bude, či smerom nahore, alebo smerom dole, od toho 1 do dolára. Ale podľa tých predpokladov a podľa tých indícií, ktoré teraz sú, že je momentálne veľký záujem o dopravný systém, že sú podpísané už viaceré projekty, že ten projekt spoločnosť vyjde s výstavbou tých dopravných systémov, tak je veľmi reálny a silný predpoklad, že hodnota podielov na trhu na burze bude rásť. A potom závisí od vás, či si časť obchodovateľných akcií predáte, alebo si necháte na vyplácanie dividend, alebo každý rok sa budú vyplácať dividendy. Podľa zmluvy 20% zisku každý rok pôjde vyplácanie dividend. Samozrejme, tých možností je spustu. Tu máte dvojmesačný 200-dolárový, 300-dolárovú splátku, pričom za dva mesiace zaplatíte spolu 600 dolárov, dostávate 18 tisíc podielov. Sú to možnosti, môžete investovať alebo šporiť pre vaše deti. Samozrejme, keď dovršia 18 rokov, potom sa im pripíšu ich už obchodovateľné akcie. Máme ponuky pre podnikateľov, máme ponuky, ako som hovoril, na splátkové systémy, 10-mesačné splátky, vidíte, s rôznymi hodnotami, 25 dolárov, 5000 dolárov mesačne, naozaj každý si môže z týchto splátkových programov vybrať. Máme špeciálne ponuky pre našich partnerov. Tento rok sme vyšli so superinvestičnou ponukou 2020, je to balíček 2020, kde pri podpore projektu do sumy 2020 dolárov dostávate 74 740 podielov diskontom jednotku 37. Alebo keď nemáte na tú jednorazovú platbu, si to môžete rozvrhnúť na 5 mesiacov, na 5 mesačné platby po 404 dolárov a dostávate 72 720 podielov po zaplatení poslednej splátky. Najčerstvejšia ponuka sú 4 nové programy, 4 nové balíky, ktoré je možnosť výberu, buď jednorázová platba, alebo si tú platbu rozdeliť na 5 mesačné splátky, 400 dolárov, 900 dolárov, 4000 dolárov a 9000 dolárov. Samozrejme všetky s výhodnými diskontami. Tých prekvapení vyplynie je dosť. Ja som už v úvode hovoril, že bude ďalšie prekvapenie. Takže chvíľočku si počkajte. Ako je možné prispieť projektu, aké sú vaše možnosti? Ja stále oceňujem to, keď spoločnosť dáva možnosť výberu. Ako chcete kreditovať projekt? A jedna možnosť je, že za vašu podporu projektu dostávate opciu na budúce akcie Eurasia Skyway System Holdingu. Vy sa rozhodnete nechať si opciu, stávate sa tým pádom akcionárom Eurasia Skyway System Holdingu, to si odsúhlasujete, podpisujete. A ste zaradení do registra akcionárov a tým pádom ste spolumajiteľ technológie. Alebo máte druhú možnosť, že dostávate garanciu, že po 3 rokoch môžete žiadať naspäť od spoločnosti váš vklad s maximálne 4% ročným úrokom. Čiže vy sa rozhodnete, že nebudete majiteľom tých opcií, ale budete len prispievateľom a tým pádom budete veriteľom, ktorý má záruku od spoločnosti a sa rozhodnete, že počkáte si na vrátenie svojho vkladu po 3 rokoch, keď môžete samozrejme žiadať. Tu samozrejme môžete získať veľmi veľa.
uzískáte to, že si ochraníte hodnotu vašich peniazí. Lebo pozrite sa, môj osobný názor, určite je lepšie rozhodnutie mať peniaze tu a počkať, až toto celé, táto kríza prehrmí. Lebo to, čo je momentálne, to je ešte len taká špička ľadovca. Ešte tie následky tých kvantitatívnych uvoľňovaní, to ešte len príde. A možno aj veľká inflácia. Ale tu, keď pošlite sem 5000 dolárov, tak 5000 žiadate naspäť, ešte máte 2, 3, ale maximálne 4% ročný úrok na to po troch rokoch. Ak ste akcionárom týchto spoločností, tak asi už máte vyhrať. Ale je veľmi málo ľudí akcionárnych týchto spoločností. To možno na Slovensku. Napriek tomu, že všetky tieto giganty celosvetové sa vyvinuli zo startupu. Podobne ako teraz spoločnosť Skyway. Ja by som vám pripomenul ešte jednu spoločnosť Facebook. Zuckerberg pripravoval Facebook na IPO, Initial Public Offering, 7 rokov, od roku 2004 do roku 2012. Spomínal startup. A že ten startup bol uzavrený. Respektíve nebol verejný. Tu investovali tí podporovateľia, ktorí ho podporovali počas startupu. Niekto iný. Momentálne akcie Facebooku, a neviem, prečo sa to dávno nepozeral, ale boli okolo 70 dolárov jedna akcia, 170 dolárov. Myslíte si, že teraz ľudia investujú do akcií Facebooku? Tu bolo potrebné investovať, lenže nebolo to umožnené. Ale my sme umožnili, my máme otvorený startup. Znamená, hoci kto môže prispieť a podporiť projekt. V startupovej fáze, kde tie podiely samozrejme majú ešte nízku hodnotu. Ale je reálny predpoklad, že po prechode na burzu tá hodnota bude stúpať. Viete, ono boli vysoké tlaky pred rokom na pána Vinického. A rozprávalo sa o všeličom možnom, o vnútornej burze, o takej. Veľkí investori tlačili a boli ochotní zaplatiť zostávajúce etapy startupu, aby sa len vyšlo na burz. Pajericky odolal týmto tlakom a osobne si myslím, že urobil veľmi dobre, lebo vtedy sa ešte o tejto kríze, ktorá teraz nastala, nerozprával. Ale vidíte, aký má vplyv táto kríza na renomované akcie, renomované spoločnosti, na burz, na trhu. A teraz, keď toto celé prehrnú, keď budeme mať možnosť výberu, opäť ten výber na akú burzu, keď už sa bude vidieť, akú burzu fungujú, ponovo, ktorý si vyberie pajubický burzu a pôjdeme veľmi ľahko. To sú tie vízie. To je riadenie firmy s človekom, ktorý má intuíciu. Čo ponúka naša spoločnosť Skyweb Community? Férovú spoluprácu, školenie pre každú úroveň, jednoduchý vstup do programu, rýchly raz príjmu, podporu 24 hodín od 7 týždňov. Toto je možnosť odštartovať váš plán B. Ja viem, že momentálne ešte veľa ľudí je doma a sú také dve skupiny ľudí po finančnej stránke. Jedna skupina, ktorá prežívala už aj predtým z mesiaca na mesiaca, 10 rokov sa im životy nezmenili. Lebo to, v akej situácii sa momentálne niekto z nás nachádza, to je výsledok toho, aké rozhodnutia sme urobili v minulosti. A aké rozhodnutia urobíme teraz so svojím životom, to sa ozrkadlí o niekoľko rokov v budúcnosti. Čiže ak ostaneme na tej strune,
na tom istom, na tej istej úrovni, ako sme doteraz, a nič neurobíme s tým, tak čo môžeme čakať o pár rokov v budúcnosti? Nič. Budeme v takej istej šlamastike, budeme takisto prežívať z mesiaca na mesiac. Takže teraz je možnosť. A nemáte na investíciu? Zarobte si. Naši lídri, naši spolupracovníci vás za externe krátky čas sú schopní zaučiť a povedať vám všetky informácie, aby ste okamžite po pripojení sa do projektu vedeli naštartovať váš príjem. To je táto skupina. Máme riešenie aj pre tú druhú skupinu, ktorá síce má našporené peniaze, má hotovosť, rozmýšľa, kde investovať. Kde je to bezpečnejšie? Lebo 100% bezpečné investície neexistuje. To vám niekto klame, keď vám hovorí, že tu na 100%. Investícia je stále riziková. Ale otázka je, alebo otázka znie tak, kde je to najbezpečnejšie, kde to vyzerá byť bezpečnejšie, kde je to reálne, kde môžem chytiť produkt alebo technológiu alebo niečo, kde dám svoje peniaze. Má tá firma nejakú históriu, ide niekam. Ja vám poviem, že ja som nevidel spoločnosť nejakú, ktorá by mala presne určený harmonogram prác a plán do roku 2050. Nenašiel som. Ani keď si otvoríte našu bielu knihu, white paper, tak tam sa dočítate v roadmape. Presne vysvetlené aktivity, projekty, čo bude spoločnosť robiť do roku 2050. To je tá perspektíva uloženia vašich úspor. Že tu táto spoločnosť vie, čo bude robiť o 10 rokov, vie, čo bude robiť o 20 rokov a vie, čo bude robiť o 30 rokov. A toto je možné teraz využiť. Ako to využilo viac ako 400 tisíc investorov z viac ako 170 krajín sveta. Je to aj vaša životná šanca. Je potrebné sa rozhodnúť. Ak čakáte niečo nové od budúcnosti, tak teraz musíte urobiť rozhodnutie, musíte urobiť zmenu. Lebo ak neurobíte tú zmenu, tak vám budúcnosť neprinesie nič iné, len to, čo ste momentálne. Čo spočívajú výhody? Váš podiel vo svetovej korporácii Státoši. Váš podiel vo svetovej korporácii a možnosť sa deliť o zisk. Predstavte si, že každý rok spoločnosť ako poďakovanie vám vyplatí dividendy. Ja viem, že tých dividendov nebude veľa v začiatku. Ale máte druhú možnosť, keď bude spoločnosť na burze odpredať vaše obchodovateľné akcie. Čiže v prípade úspešnej realizácie projektu budete môcť získať dividendy z podielu na zisku z projektov spoločnosti. Vy môžete potom investovať ešte do konkrétnych projektov. A 20% zo zisku pôjde na vyplatenie dividend. Minule ma jeden pán oslovil a povedal jednu vec, že pán Solár, keď mi budete vedieť poslať nejaký oficiálny materiál, toto všetko je napísané, o čom vy hovoríte, tak sa stanem investorom. Tak som mu to poslal a vyzývam tohto pána teraz verejne, že bol by na času, že by sa stal investorom. Lebo naozaj som mu poslal oficiálne materiály, kde to, čo teraz som povedal, je oficiálne napísané. Vykúpenie akcií. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií v októbri, pred dvomi rokmi. V roku 2018 spoločnosť odkúpila podiely od svojich 5000 investorov a dostali 10 násobok toho, čo investovali. Osobne si myslím, pred vstupom na burzu, pred IPO ešte takúto akciu spoločnosť urobí. Dedičnosť.
Tak keď sa budete mať obchodovateľné akcie na burze, aké to je váš majetok, takisto ako váš dom, vaše auto. Môžete ich predniesť na svoje deti, vnúčatá ako dedictvo. O predaji akcií som už hovoril. Čiže vy môžete využiť jednak aj predaj akcií a jednak si čas nechať na dividendy. Zabezpečiť si na dlhý čas svoju rodinu. Spoločnosť každý rok bude vyplácať dividendy. Nezávislo od toho, či pôjde na IP, či sa uskutoční IPO alebo nie. Takže toto je možnosť ochrany hodnoty vášho kapitálu. Nezabúdajte na to, že spoločnosť KfW patrí medzi málo spoločností, ktorá vychádza alebo vyšla zo startupu, kde my sme už tie detské choroby prekonali. Už technológia je hotová, už zmluvy sú podpísané, máme závod, máme kancelárie, máme kde testovať, máme kde certifikovať. Máme reálnych zamestnancov, špičkových odborníkov. Čo by som vám teraz odporučil, je hlavne pre tých nových ľudí, ktorí ste dnes prvýkrát sa pripojili na tento informačný webinár. Spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás zavolali alebo pozvali na dnešnú prezentáciu, na dnešný webinár. A otvorte si na internete váš osobný kabinet, kde máte všetky informácie o technológii, o systéme, o partnerskom programe, všetky správy. Dozadu niekoľko rokov máme tam hlavné stránky našej spoločnosti. Reálne informácie o celosvetovom projekte Skyway. Otvorte si tento váš osobný kabinet, to úplne zdarma, bez nejakých podmienok. A to by mal byť váš prvý krok, ako sa viete zapojiť do tohto projektu. Budete mať váš kabinet, budete vidieť možnosti, budete mať všetky informácie potrebné k tomu, aby ste sa správne rozhodli. Tomu vám prajem naozaj šťastnú ruku. Záleží to len od vás. Ako som hovoril, teraz vaše rozhodnutia ovplyvnia to, kde budete opäť o 10 rokov v budúcnosti. Čiže prajem vám pekný zvyšok dnešného večera ešte. Ďakujem vám, že ste sa pripojili. Opäť budete mať možnosť sledovať tento informačný webinár vo štvrtok po 20. hodine. Všetkých na vás sa teším samozrejme. Prajem vám peknú, dobrú noc s peknými sníčkami, ako som hovoril, vidíme sa vo štvrtok. Majte sa, pán.